V minulom videu sme si hovorili o veľmi pyšnom kráľovi Baltazárovi, ktorý na svoju pýchu doplatil a zomrel. Teraz je na tróne kráľ Dárius. Vojská Médov a Peržanov dobili Babylon a kráľ Dárius sa stal vládcom obrovského kráľovstva. Dobre zorganizoval svoju ríšu. Ustanovil 120 správcov a rozdelil ich po celom kráľovstve. Nad nimi boli 3 náčelníci, z ktorých jeden bol Daniel. Im skladali správcovia účty. Kráľ čoskoro spoznal, že Daniel je oveľa šikovnejší ako ostatní a zamýšľal sa zveriť mu správu celého kráľovstva. To vyvolalo nevôľu u ostatných správcov a dozorcov. Žiarlili na Daniela a pokúšali sa ho pred kráľom očierňovať. Ale akokoľvek sa usilovali nájsť zádrabku, nenašli dôvod na žalobu ani nejaký priestupok, lebo Daniel bol spoľahlivý. Musíme niečo nájsť na jeho júdejskom náboženstve, aby sme mu spôsobili ťažkosti. Dohodli sa. Daniel žil v Babylone už dlhé roky a zostarol, ale Bohu ostal verný. 3 razy za deň pristupoval k otvorenému oknu, hľadel smerom k Jeruzalému, kde stál chrám, pokľakol a modlil sa k Bohu. Napokon žiarliví úradníci zosnovali plán, ako sa ho zbaviť. Kráľovi povedali: zostavili sme nový zákon, ktorý by si mal potvrdiť. Podľa neho, každý, kto bude niečo potrebovať, si to môže vyprosiť iba od teba. Prosíme ťa, podpíš tento zákon a potvrď ho pečaťou Médov a Peržanov. Každý vie, že takýto zákon sa nemôže nikdy zmeniť alebo porušiť. Kto ho poruší, toho nech hodia do jamy s levmi. Dárius nevedel, že Danielovi takto nastavili pascu, preto súhlasil, zákon podpísal a spečatil. Danielovi neprajníci si všetko dobre premysleli, keď zosnovali krutý zákon, ktorý dali potvrdiť kráľovi. Vedeli, že Daniel sa každý deň modlil a prosil Boha o všetko, čo potreboval. Čoskoro ho určite prichytia. A takisto vedeli, že zákony Peržanov a Médov sú nemeniteľné. Kráľ nemôže svoje slovo vziať späť. Keď sa Daniel dopočul o novom zákone, tušil, že to bude sprísahanie proti nemu. No nechcel prestať s modlitbami, ba ani vzbudiť zdanie, že sa už nezdôveruje Bohu so svojimi starostiami. Volil radšej smrť. Ako vždy pokľakol pred otvorené okno a hlasno sa modlil. Keď to zbadali jeho nepriatelia, od radosti si medlili ruky. Daniel padol do pasce a kráľ takisto. Kráľ, pripomínali Dáriovi, pamätaj na zákon, ktorý si podpísal. Daniel ho porušuje 3 razy za deň. Horko ťažko sa im pritom darilo skryť škodoradosť. Obracia sa so svojimi prosbami na svojho Boha a prieči sa tvojmu zákonu. Neskoro zbadal Dárius, že ho proti vôli prinútili odsúdiť svojho najlepšieho úradníka na smrť. Celý deň premýšľal, ako Daniela zachrániť. Večer prišli úradníci znova. Vieš, že zákony Médov a Peržanov sa nesmú porušovať, pripomínali mu jeho povinnosť. Kráľ vedel, že nemôže cúvnuť. Musel vydať rozkaz, aby Daniela zatkli a doviedli k jame, kde držali hladné levy. Nakoniec ešte Danielovi povedal: ostal si verný svojmu Bohu. Dúfam, že ťa ochráni. Úzkým otvorom hodili Daniela do jamy, v ktorej väznené hladné šelmy bez prestania pobehovali hore dolu. Na dôvažok otvor privalili veľkým kameňom.
S ťažkým srdcom sa kráľ vrátil do paláca. Sluhov poslal preč. Nijaké jedlo, povedal, nijaká hudba. A šiel si ľahnúť. Celú noc sa nepokojne prevaľoval na posteli a nemohol spať. Vedel, že odsúdil na smrť dobrého a čestného muža, ktorý mu verne slúžil. Len čo do kráľovskej komnaty preniklo oknom prvé denné svetlo, vyskočil Darius z postele. Nevládal už dlhšie zniesť to napätie a ponáhľal sa k jame s levmi. Odvalili veľký kameň a kráľ zvolal: Daniel, služobník živého Boha, vedel ťa tvoj pán zachrániť? S úľavou začul Danielovu odpoveď. Kráľ, Boh zoslal aniela a zavrel levom tlami a neublížili mi, lebo sa ukázalo, že som pred ním spravodlivý, ale ani proti tebe, kráľ, som sa neprevinil. Kráľ sa veľmi zaradoval a prikázal, aby Daniela z jamy vytiahli. Keď vyšiel nahor, nenašli na ňom ani najmenšie zranenie. Kráľ dal namiesto Daniela do jamy hodiť jeho falošných žalobcov. Levi sa na nich vrhli a roztrhali ich.